Pána Dubca asi veľmi dobre pozná každý. Je to realitný investor a v podstate veľmi úspešný slovenský podnikateľ, patrí medzi najúspešnejších, ak nie najúspešnejší slovenský podnikateľ, ktorý naozaj sa vyzná v IT sfére, vyzná sa v realitách a v investovaní ako takom, ale určite, čo sa týka poistenia, tak má tam nejaké rezervy. A dneska sa v krátkosti pozrieme na to, aký postoj má k životnému poisteniu a aké mylné informácie má o životnom poistení. Takže poďme sa na to pozrieť. Vlastne, keď sa mi nič nestane, tak to zostane tej poisťovni. No, v prvom rade sa to zle volá, lebo to je poistka smrti. Poistka smrti. Takto nazval Milan Dubec životné poistenie. Toto je veľmi mylný názor, lebo životné poistenie je komplexný súbor poistenia, kde si klient spolu s poradcom alebo sprostredkovateľom vyberá, čo a na čo chce byť poistený. Primárne si klient poisťuje rizika ako úmrtie, kritické ochorenie, invalidita, trvalé následky zúrazu, pracovnú neschopnosť, stratu zamestnania a ďalšie množstvo pripoistení, ktoré si tam klient vie navoliť podľa svojej životnej situácie alebo rodinného stavu. Poďme ďalej. Poistka smrti. To je vlastne, že vy keď zomrete, tak niekto po vás dostane peniaze za vašu smrť. Hej? To je taká gamifikácia zomretia. A teda, že ja takúto poistku nemám, ani som ju nikdy nemal. A v princípe ja sa snažím všetky peniaze investovať tak, aby keď sa mi niečo stane, tak tá rodina po mne keby má prístup k môjmu majetku, ktorý je pre nich lepším zabezpečením, ako keby som vkladal. Majetok Milan Dubca, ktorý sa nepoisťuje, pretože je nastavený tak, že ak zomrie, tak jeho rodina bude mať ten majetok, je 120 miliónov eur. Toto je podľa časopisu Trend z roku 2025, takže pravdepodobne ešte narástol. Takáto konštalácia, takéto význanie toho, ako sa má bežný občan Slovenskej republiky postaviť k životnému poisteniu, je veľmi zlá, nakoľko môže dôjsť k tomu, že naozaj ten, ktorý to životné poistenie potrebuje, alebo rodina, ktorá to potrebuje, ho vynechá len z titulu, že najbohatší Slovák na Slovensku alebo jeden z najbohatších Slovákov na Slovensku hovorí o tom, že nie je potrebné mať životné poistenie, však máte dostatočný majetok. Tak nie je to celkom pravda, nakoľko mnoho ľudí má v podstate menší majetok ako záväzky, alebo ich mesačné záväzky naozaj sú na hrane. To znamená, ak by klient bol, dajme tomu, krátkodobo alebo dlhodobo pracovne neschopný, tak tá rodina by nevedela bez tej životnej poistky fungovať. Alebo ak by klient sa stal invalid, alebo dostal závažné ochorenie, dlhodobé nejaké liečenie nejakých vážnych diagnóz, tak čo by nasledovalo? Hej. Pravdepodobne by tá rodina, nakoľko ten majetok je, alebo tá hypotéka na ten rodinný dom versus ten rodinný dom je jediný majetok, ktorý táto rodina má, tak predali by tento rodinný dom a išli do nájmu a v podstate ešte väčšie by mali možno mesačné náklady ako predtým. Je to veľmi, veľmi tenký ľad a je veľmi dôležité s týmito informáciami o tom životnom poistení alebo znášať nejaké posolstvo možno verejnosti o tom životnom poistení je dôležité udržať v nejakom normálnom strede. Nehovorím tiež, že platiť si polovicu z mesačného platu za životné poistenie je dobrá vec, to určite nie, ale to správne nastavenie toho životného poistenia k pomeru k príjmu je veľmi dôležité konzultovať s poradcom a ho správne nastaviť. Poďme ďalej. Som vkladal tie peniaze do takejto poistky. Teraz, že akurát včera sme sa o tom rozprávali s kamarátom, tak vlastne on si platí 150 eur mesačne životnú poistku, že keď sa mu niečo stane, tak tá poisťovňa vyplatí jeho manželke 150 000. Hypotéku, áno. 150 000. A teraz, že vy vlastne platíte 150 eur mesačne, 20 rokov, nič sa vám nestane, tak vlastne kde je hodnota tých 150 eur? To je iba čisté poistenie, hej, je taká stávka na smrť. Že stávkujem 150 eur mesačne, že sa mi oplatí toto dávať, že na tom tá rodina zarobí. Pán Dubec má kamaráta, ktorý sa poistil za 150 eur mesačne na poistnú sumu 150 000 eur čisto na pripoistenie úmrtia. Teraz si pozrieme kalkulačku, koľko reálne podľa poisťovny a podľa výpočtu táto suma stojí.
150 000 eur čisto úmrtie na 30 rokov, ak sa klient poistí, ak má 20 rokov, to znamená 20-ročný klient, tak v poisťovni Unica to vyjde 33, v Kooperatíve 54, v Allianz 21, NN 22 a Generali 39 eur. Tieto ceny sú reálne a sú konkrétne a je tam takisto aj uplatnená zľava, ktoré poisťovne zľavu majú. A v podstate, ak sa ďalej pozrieme, tak napríklad 40-ročný klient, ak by som tú zmluvu zase nastavil na 150 000 eur, by za toto poistenie platil 81 eur. Takže môže byť, že pánov Dubcov kamarát si to poistenie uzatvoril za 150 eur mesačne, ale pravdepodobne mal 50 rokov a vybral si jednu z najdrahších poisťovní a jeho sprostredkovateľ mu pravdepodobne neprepočítal ceny v iných poisťovniach a neinformoval ho o tom. Takže ak už si to poistenie uzatvoríte a máte aj vyšší vek, je dôležité s poradcom konzultovať ceny jednotlivých poisťovní versus ten limit krytia a takisto nejaké všeobecné obchodné podmienky, že ktorá poisťovňa čo vo výluke a čo je kde kvalitné a dobre poistiť. Poďme ďalej. Že vo svojej priemernej mzdy dávaš 15% len do zabezpečenia toho, aby tvoja žena sa mala dobre, keď ty zomreš. Alebo máš nejaké trvalé následky a tak ďalej. Na druhú stranu, že čo sa stane, keď nezomreš? Lebo štatisticky je oveľa väčšia šanca, že nezomrieš a budeš žiť a vlastne si odkladal polovicu peňazí, ktoré máš disponibilné na investovanie do životnej poistky, ktorá vlastne, z ktorej budeš benefitovať tvoja žena, keď ty zomreš. Čo znamená, že vo veku, keď máš teraz 25 rokov alebo 30 rokov, tak jednoducho šanca, že zomreš niekde pred 60-kou je možno, že 1%. Čiže ty na šancu 1% budeš odkladať polovicu svojho disponibilného príjmu, ktorý si mohol investovať, aby si riešil 1% šancu toho, že sa ti niečo stane. A tu sa presne dostávame k pointe, ktorú pán Dubec stále nepochopil, a to je tá, že životné poistenie vôbec nie je len o poistení úmrtia, ale primárne ide o zabezpečenie majetku alebo zabezpečenie klienta ako takého. To znamená, klienta poisťujeme na výpadok dlhodobého príjmu. Klienta poisťujeme v prípade, že by nastala nejaká naozaj závažná udalosť, to znamená nejaká vážna diagnóza. Poisťovne majú dneska v zozname od 30 do nejakých 60-70 vybraných diagnóz kritických ochorení, na ktoré sa klient vie poistiť na poistné sumy 100, 150 až 200 000 eur. Potom tu máme pri poiste invalidity. Ak sa už klient netrafí do zoznamu kritických ochorení, že bude mať nejaké špecifické pripoistenie alebo špecifické ochorenie, tak sú poistenia napríklad, ktoré vyplácajú plnenie za iné diagnózy a vyplácajú to podľa pomeru, aké percentuálne poškodenie toho klienta. Koľko činností ten daný klient, dajme tomu, nevie vykonávať. 2 až viacej, 2 až 3, 3 až 4, 4 až 5 činností, ktoré klient nevie vykonávať, to znamená, je potrebná opatera, tak niektoré poistenie aj toto berú ako je jedno zo závažných ochorení. To, že ste sa netrafili do kritických ochorení, ale máte tak závažné ochorenie, že je potrebná opatera, tak máte nárok na plnenie. Takisto a v neposlednom rade, čo som chcel povedať, je pri poiste invalidity. Ak by ste sa netrafili do vôbec žiadneho zoznamu kritických ochorení, tak klientovi je veľmi dobré a skoro až potrebné dojednať aj pri poiste invalidity. Tam sa klient poisťuje na to, že nastane stav invalidity, buď je to čiastočná invalidita nad 40% alebo plná invalidita nad 70%, a takisto tie poistné sumy sa dá nastaviť na 100 až 200 000 eur. Jasné, že podľa veku, podľa zamestnania klienta, nie u každého klienta je to možné a reálne, nakoľko ak máte 40-45 rokov a robíte na stavbe a chcete sa na 200 000 poistiť, naozaj tam už tá cena poistia môže výjsť možno na 200-250 eur mesačne a nie je to celkom reálne a logické možno až tak extrémne sa poistiť. Lebo jasné, že je to stále stavka na nejakú neistotu, že neviem, či sa mi to vôbec stane, a práve preto to životné poistenie by malo byť zdravo vyskladané, to znamená, nemalo by sa až tak, by som povedal, finančne náročne platiť. Klient by mal si vybrať nejakú rozumnú čiastku za splácanie toho životného poistenia.
taktiež mimo toho poistenia by klient pravdepodobne a určite mal aj investovať nejak dlhodobo, že nehádzať všetko naozaj na tie rizika, čo sa týka kritických ochorení, invalidity a úmrtia. Lebo netreba sa až tak tragicky pozerať na ten život, ale by som povedal, treba sa tak zdravo pozrieť na to životné poistenie a vybrať tie diagnózy a tie pripoistenia, ktoré sú naozaj dôležité, ktoré naozaj ovplyvnia ten váš príjem a rodinný rozpočet v prípade v úvodzovkách tragédií. A niekedy ja osobne vysvetľujem klientom, že môžeme vynechať operačné zákroky pri poistení pracovnej schopnosti alebo denných odškodní. To sú, ja to nazývam, že peniaze na kávu, že ak sa klientovi zlomí prst, tak pravdepodobne ten príjem to až tak neovplyvní a nepotrebujeme za to navyše platiť nejaké extra veľké peniaze. A tu je presne ten priestor, kde viete ušetriť na životnom poistení. Takže moje odporúčanie, vyberajte si veľké rizika, vyberajte si kvalitné poisťovne, ktoré vás za dobré peniaze poistia na čo najväčší rozsah krytia a pracujte a stretávajte sa s kvalitným poradcom, ktorý vám naozaj toto všetko odkomunikuje a správne nastaví. Takže ja vám ďakujem za sledovanie tohto videa. Budem rád za každé zdieľanie a like a toto ma posunie dopredu a vidíme sa na budúce. Pekný deň. Ahojte.